Dobrý deň, som doktorka Kevická. Tešíme Ciberková. Dobrý deň, takže ja by som sa vás chcela spýtať, čo by ste mali dneska, o čo by ste mali záujem, čo by sme dneska robili? Takže mala by som záujem o výplň pier. Mám taký pocit, že ako som mala piercing, takže mi to trošku celé padlo a tú hornú peru mám teda užšiu, ako som mávala. Takže by som chcela iba trošku viacej možno to srdiečka, alebo ako to nazvať, taká výraznejšia hore. Dobre, takže budeme do tej pery aplikovať kyselinu hyaluronovú. Je to látka, ktorá sa používa na výplň vrások a takisto aj vlastne na výplň pier, na zväčšenie, na kontúry, na objem pier. Ten 1 ml, ktorý budeme dneska aplikovať, nespraví nejaké veľké pery, toho sa vôbec nemusíte bať. Ono to krásne len vypne tie pery, spraví kontúru, vyplní to, takže myslím, že budete spokojná a budú tie pery také krajšie, plnšie. Nechcela som zrovna také extra veľké, takže nie. No, toho sa vôbec nemusíte obávať. Je to veľmi, veľmi dobrá látka, obsahuje to v sebe lokálne anestetikum, takže bude tá pera pritom trošku znecitlivená, nebude to až také veľmi bolestivé, tak si myslím, že to zvládnete. Chcem sa opýtať, je tam anestetikum lidokain? Áno, je to s lidokainom. A nespôsobuje to nejakú alergickú reakciu alebo niečo? Pokiaľ už ste mali počas svojho života aplikované tieto lokálne anestetika, buď pri trhaní zubu alebo nejaký znamienka, nevyskytla sa alergická reakcia, takže si myslím, že by nemali byť s tým nejaký problém. A ešte chcem opýtať na približný počet vpichov. No, bude toho viacej, keď chceme spraviť, trošku by som vám spravila aj kontúru tej pery, že by sme vlastne dvihli tú peru, takže tam bude toho trošku viacej, aby sme vlastne sa dostali do celej kontúry tej pery, potom plus niečo do toho objemu, aby sme vypli tú peru, takže bude toho viacej. Neviem vám povedať presne, koľko toho bude, ale toľko, koľko treba. Trošku sa bojím akože bolesti, ale dúfam, že to zvládnem. Nemusíte sa bať. A ešte pooperačné potom, teda nie pooperačné, ale po tej aplikácii. Áno, čo ma čaká. Dobre, po tej aplikácii treba čakať, že tie 2 dní bude tá pera trošku viacej opuchnutá, ale do tých 48 hodín by mal ten opuch zmiznúť. Po tej aplikácii si to môžete trošku chladiť, tú peru bude, hovorím, taká trošku pripchnutá, možno, že to bude bolieť. Mali ste už niekedy aplikované do tej pery kyselinu? Nie. Nemali. Dobre, takže bude to možno, že trošku zvláštny pocit, tá pera bude taká pevnejšia, bude sa možno, že trošku ťažšie rozprávať, ale ono si na to zvyknete a potom to budete brať úplne, keby ste tam nič nemali. Nejaké modriny alebo nejaké krvácavé vpichy? No, modrinky môžu byť, bohužiaľ to sa stáva, nedá sa tomu nejako zabrániť, keďže celá tvár je výrazne prekrvená, aj tie pery, takže bohužiaľ tomu sa niekedy nevyhneme a tie modrinky tam niekedy môžu byť. Ale nie je to veľká modrina, taká malá modrinka tam môže vzniknúť, ale to sa vstrebe bez problémov. Naše klientke sme dneska aplikovali kyselinu hyaluronovú od firmy Juvederm, od firmy Allergan, je to vlastne prípravok, sa nazýva Juvederm. Bola to Juvederm 3, je to kyselina hyaluronová, ktorá obsahuje v sebe lokálne anestetikum lidokain. Preto tento prípravok Juvederm vyrába viacero druhov kyseliny hyaluronovej, ktoré sú rôzne typy podľa toho, čo chceme dosiahnuť a kde chceme túto kyselinu aplikovať. Podľa toho, či chceme vyplňať vrásky, či chceme robiť objem pier, kontúru pier, podľa toho, čo klientka si žiada, alebo čo na nej sa mi zdá, že by sme mohli upraviť. Juvederm 3 je kyselina hyaluronová, ktorá sa dá použiť do tejto lokality pier, kvôli tomu, že je to taká stredná cesta, hovorím, obsahuje túto kyselinu hyaluronovú, takže krásne vieme tým dosiahnuť aj kontúry pier, vieme urobiť. Ona má pekné pery, takže sme vlastne ešte zvýraznili kontúru pier a urobili sme vlastne väčší objem pier. Aplikovali sme 1 ml tej kyseliny. Je to také množstvo optimálne, pokiaľ niekto nechce nejaké výrazne veľké pery,
je to naozaj len na vyplnenie, vyzdvihnutie vlastne tých kontúr a na také vypnutie tej pery. Neurobí to žiaden veľký objem a myslím, že bude s tým spokojná. Kyselina hyaluronová, pokiaľ sa aplikuje do pier, nemá nejaké zásadné vekové rozmedzie, kedy by sa to smelo, kedy nesmelo aplikovať. Dá sa to aplikovať v ktoromkoľvek veku, vlastne po tom 18. roku života väčšinou sa aplikujú tieto látky. Je to vyslovene na výplň pier, vyzdvihnutie kontúr. Po aplikácii kyseliny hyaluronovej tam vždycky nastáva opuch. Ten opuch zmizne do 48 hodín, u niekoho môže trvať trošku dlhšie, ale väčšinou máme skúsenosti, že za tých 48 hodín ten opuch zmizne. I hneď po aplikácii samozrejme okrem toho opuchu hneď nastane začervenanie, čiže erytém tej pokožky v mieste tej aplikácie, ktorý vyprchá v priebehu pol hodiny, niekoľkých hodín, ale ten opuch tam vymizne za tých 48 hodín. Po aplikácii kyseliny hyaluronovej nie sú nejaké špeciálne požiadavky alebo potreby, ktoré by klientka mala striktne dodržiavať. Každej hovoríme, nesmie sa toho miesta dotýkať, niekto výrazne masírovať. V priebehu niekoľkých hodín si na to nedávať žiaden make-up, krémy, ale za niekoľko hodín už môže. Po príchode domov alebo po aplikácii následne sa môže toto miesto chladiť, čím sa zmierni trošku bolesť, ktorá tam je po aplikácii tej kyseliny alebo opuch.